sme eFarby.sk, internetoví špecialisti na farby. Vypočuj si tento diel aj ako podcast na všetkých platformách. Dobrý deň, milí diváci. Vítajte pri dnešnom rozhovore s jedným z najlepších odborníkov na Slovensku v oblasti dekoratívnych omietok San Marco. Je ním náš kolega Marian Markuliak z decorinterior.sk. On dokáže pretvoriť obyčajné scény na umelecké diela. Dneska nám prezradí nielen tajomstvo jeho úspechu, ale aj ako dokáže vlastne každý obyčajný interiér premeniť na luxusný priestor. Ahoj Marian. Ahoj, dobrý deň prajem. Ďakujem za pozvanie. Rado sa stalo. Tak môžeš nám povedať, že čo ťa najviac baví na tejto práci? No, na tejto práci je takéto najlepšie, najkrajšie, že často sa striedajú tie domácnosti, v ktorých to vytváram, že stále sú tam noví ľudia, stále nové priestory a stále samozrejme nové techniky. Za každým ďalší zákazník a ďalší vymýšľa niečo nové, takže za každým je to niečo, ktoré sa neopakuje, tak toto ma na tom najviac tak dostáva, že toto je to pre mňa to wow. Takže taká kreativita a zmena vlastne. Áno, zmena, hlavne tá zmena, že nie som dlho na jednom mieste. Ty si jeden z 5 najlepších realizátorov San Marco na Slovensku. Máš za sebou už stovky úspešných projektov a tvoja práca zdobí interiéry po celej krajine, od luxusných rezidencií až po štýlové kancelárie. A navyše okrem realizácií školíš aj ďalších realizátorov tu vlastne u nás v eFarby, čím predávaš svoje know-how ďalej. Ako vyzerala tvoja cesta vlastne k tomuto úspechu, že si sa dostal až sem, že si jedným z najlepších realizátorov San Marco na Slovensku? No, tak ako na začiatok by som rád spomenul, že či som jeden z 5 najlepších, to ja netvrdím. To tvrdí možno okolie alebo sociálna sieť na základe môjho portfólia, mojich fotiek. Akože nikdy sa týmto nechcem označovať, že som akože najtop na trhu. Akože určite existuje ešte veľa iných majstrov, čo dokáže zasa iné veci. Takže ako nebudem ako ani nechcem s niekým superiť, že ja som tá top jednička, ale robím všetko preto, aby ten celý servis bol takto nastavený, že aby to ľudia v dobrom spomínali. No a čo sa týka, jak som sa k tomu dostal, ako asi 16 rokov dozadu som sa dostal náhodne na nejaké talianske školenie, priamo do Talianska, do San Marca. No a tam ma to nejako chytilo za srdce, že celkom sa mi to aj páčilo, že každá vzorka, ktorú sme tam vytvárali, bola nejaká iná, nejaká zaujímavá. Za každým sa dalo niečo iné robiť. No a potom samozrejme to pokračovalo, že ak som došiel domov, tak som si to chcel vyskúšať, ako to vlastne v reáli je. Tak som sa začal tomu nejako venovať. No a takto postupne tými rokmi z garáže z nejakých vzoriek, v garáži vytvorených, hej, sa to pomaličky dostávalo medzi tých ľudí. Ako možno v tej dobe nebol to ani môj nejaký cieľ, že ktorým som chcel ohúriť, hej, že aby som sa dostal možno až dneska sem, hej, a tvrdím, bolo spomínané, že patrí medzi 5 akože Akože to vtedy v tej dobe nebol môj zámer. Hej. Proste iba sa zdokonaliť niečo inom, vyskúšať niečo nové, ale proste mi to nejako prischlo. Tak ako beriem to, že to je také moje poslanie. Že to není akože taká práca, ktorá sa dá naplánovať, že toto budem v živote robiť. Hej. Tieto techniky, však existuje kopec majstrov, chlapcov, ktorí sa snažia, ktorí sú maliari alebo nejaké také interiérové práce robia a dávajú do svojho portfólia aj toto. Lenže ja už sa snažím, ja už som to tak nejak preladil na takú vlnu, že ja už robím iba toto. Že už medzi tým nevyplňam to niečím iným. Áno, že som sa to našiel, proste tí zákazníci pribúdajú a z jednej domácnosti ideme do druhej a takto to stále pokračuje. Áno, ty si asi taká umelecká duša kreatívna, že vlastne to máš rád, tak si sa v tom tak úplne našiel. Áno, že ťa to baví a robíš to vlastne naplno. Že? Áno, ale akože nebolo to v pláne. Nebolo to v pláne, nikto ma tam
tým smerom nevydal, tak sa to nejako, samo sa to tak to je veľmi inšpiratívne. A môžeš nám povedať, že čo je také kľúčové vlastne pri tejto práci? Kľúčové ako výber, samozrejme krok číslo 1 je správny výber, od toho zákazníka. A potom sa treba naozaj zamerať na tie detaily, lebo tí zákazníci, tí ľudia, oni si strašne potrpia na tie detaily. Možno niektorí ani nevedia, že ktoré na detaily prídu, že ja sa ich až počas aplikácie u nich začnem pýtať na nejaké veci, že toto ideme tak, toto tak oni aj potom ako to tak opätovne vracajú, áno, že mali dokonale dotiahnuté detaily do konca, že nemali tam žiadne defekty, proste, že bolo tam vyčistené. Taká precízna práca. Áno, precízna práca, že už netrebalo proste po mne alebo po nás, pokiaľ idem sám na akciu alebo plus nejakí pomocníci. A tak až vtedy vlastne ten zákazník zistí, že aký vlastne servis dostal. Áno. Takže to je také kľúčové vlastne precíznosť. Áno. Tak dokonalo to vlastne spraviť najviac ako sa dá. Ktoré techniky San Marco sú také najobľúbenejšie? Sú aj také komerčné a potom aj také jedinečné, unikátne? No takto, ako sledujem akože od zákazníkov, to ste určite aj videli na rôznych stránkach sociálnych a tak ďalej, že to Marco Polo Luxury, taká tá trblietavá piesková zmes, ktorá sa dá aplikovať ako aj šikovnejším majstrom domácim, že dokáže to naaplikovať aj sám. Akože toto je jedna z takých, že ktorá je na takom prvom mieste. No a potom sú tam ostatné, ako je Cadoro Velvet, Marco Polo Sable, akože matná verzia, lesklá verzia. Akože tieto techniky sa dajú použiť, že zručnejší majster by to mal dokázať, keď sa trošku tomu povenuje. Áno. A potom vlastne sú tam také tie jedinečné, originálne. Áno. Tie sú tiež obľúbené, že aj to zvyknú ľudia si dávať? Áno, už tie ostatné, čo mám v mojom portfóliu na mojich fotografiách, akože to už sú také, že už dávam dokopy viac druhov tých materiálov, ktorým to vytváram. Ako keď imitujeme nejakú skalu na stene, alebo sa robí nejaký travertinový efekt na krbe, tak akože tam už sa treba s tým naozaj pohrať, že není to už nechcem povedať, že toto už zvládne každý, akože dokáže to, ale nevie tie technologické postupy, ktoré sú kedy vhodné, aby sa mu nestala nejaká šarapata na stene, alebo na krbe, aby to bolo funkčné aj do budúcna, lebo ten materiál tiež nie je akože lacná záležitosť, tak ako je dobre to zvážiť, že či si to dám urobiť majstrovi, alebo sa do toho pustím sám, aby som si to nespackal. No určite, akože vytvoriť už takú imitáciu, ako napríklad skala, ktorú už ty si vytváral zo párkrát, tak určite nie je vôbec jednoduché. A človek musí mať na to predsa nejaký cít alebo aj taký talent a tak celkovo aj prax. Áno, akože pri týchto 3D projektoch, ako, tam už sa treba s tým naozaj pohrať. Akože, ale najhoršie je to, že zo začiatku to nevyzerá dobre, keď sa to začne robiť, zákazník môže byť z toho nervózny. Len proste treba dať tomu čas, netreba majstra znervózňovať vtedy. Áno. Treba to proste nechať nejaký čas, nech si to dotvorí. Až potom už, keď má zákazník akože na konci nejaké výhrady, tak ako dá sa to niečo zmeniť, odtieň a tak ďalej. Ale akože keď sa to tvorí, modeluje, najlepšie toho majstra nechať akože pracovať samého. Áno, ako takého umelca vlastne. No. Keď vytváraš vlastne niečo takéto. Ako sa ľudia k tebe dostanú? Ako vlastne funguje celý tento proces, keď si chcú objednať tvoju prácu? No väčšinou to funguje cez sociálne siete, ako väčšina obchodu v dnešnej dobe. A potom cez formulár eFarby.sk, tam je dokonalý formulár vypracovaný, ktorý sa vyplní
pošle sa k nám a my už sa zákazníkovi ozveme, vypýtame si jeho požiadavky, no a proste vidíme mu v ústrety, vyrobíme mu presne na mieru to, čo chcel. Áno, že vlastne zistíš presne, čo chce, dohodnete sa, ideš na nejakú obhľadku asi. Áno, samozrejme, najprv treba toho zákazníka nechať vypočuť, si ho musím dať vypočuť, akú má predstavu, čo by chcel. No a na základe týchto informácií od neho, ja sa snažím už zarozmýšľať, že čo by sme mu teda aplikovali na stenu, aby to bolo pre neho to vhodné, jedinečné, aby sa z toho tešil do budúcna. Jasné. Inak, milí diváci, kľudne si môžete prísť pozrieť do Žiliny, do Oce Idea na Kamennej aj Marianove krásne diela a nájdete ich aj vlastne u nás na predajni FRB.sk. Je možnosť použiť tieto dekoratívne omietky San Marco aj do kúpeľne? Samozrejme, aj do kúpeľne sú tam vhodné výrobky, aj do kúpeľní. Na podlahy, do sprchových kútov môžu byť v kontakte s vodou. Ako pokiaľ je to pre vrstvu zákazníkov, ktorá nechce mať obkladačky, čistiť špáry, riešiť silikóny v kútoch, meniť, proste je to zliaté dohromady, je to vodeodolné, mechanicky to je dosť odolné mechanickému opotrebeniu. Takže za mňa dobre, mám niekoľko realizácií v tom. Takže zatiaľ je všetko v poriadku. Je to také vlastne také celistvé, luxusnejšie, elegantnejšie a spoľahlivé rovnako ako obklad. Hej, áno, samozrejme. Ako každý výrobok je poškoditeľný, ale pokiaľ sa zákazník k tomu správa ako by sa mal, tak ako proste to vydrží. Jasné. A ako človek, ktorý má naozaj nejakú špecifickú jedinečnú víziu, ktorú chce teda napríklad na tej stene alebo na krbe, tak ako má nájsť vhodného majstra? Že koho si má vlastne vybrať? Lebo určite je viacero na trhu? Áno, akože majstrov je na Slovensku dosť, veď aj na tých sociálnych sieťach to vidíte, že tam to naskakuje, každý dokáže vyrobiť niečo iné, každý je niečím výnimočný. Len treba dávať pozor aj na tých majstrov, čo používajú iné fotky do svojho portfólia. Toto sa mi už akože mne osobne stalo. No a samozrejme, treba si ten profil jeho preštudovať, tie recenzie, tie komentáre. Treba sa tomu povenovať, aby sa nestalo niečo, to čo nikto nechce. Keď už tam niekto zainvestuje do toho, že chce mať nejaký unikát doma, tak aby nebol z toho sklamaný a smutný. Áno, že v tomto prípade asi nie je iba po cene, že ktorý je najlacnejší, ale si to tak zistiť a pozrieť riadne to portfólio, aj recenzie, vlastne jeho práce, jeho diela. Toto je pravidlo číslo 1, akože aj tým zákazníkom by som chcel zdôraziť, nechodiť iba po cene, lebo nemusí to mať vždycky dobrý dopad, keď majster má robiť nejakú hodnotnú prácu za nejakú nižšiu sumu, tak samozrejme nebude spĺňať to, čo v jeho očakávania. Že proste tam treba nechať toho majstra pracovať a on musí mať na to samozrejme nejaké finančné ohodnotenie, nejakú vôľu, aby sa mohol tomu venovať. Takže nemôžeme chcieť za málo peňazí veľa muziky. Áno, samozrejme. Však ako vo väčšine prípadov je to takto. No. Koľko trvá inak taká realizácia? No, realizácia je to zasa individuálne, že či je to nejaký menší projekt, či je to väčší projekt. Menší projekt, ako považujem za to, je to nejaká obývačková, chodbová stena, nejaký úsek. To je do tých 3, 4 až 5 dní akože na kľúč hotové, vyčistené. A potom sú väčšie projekty, to sú tie jemnejšie techniky, tie komerčnejšie, pokiaľ zákazník pochopil, že vlastne keď si to dá aj na ostatné steny, takže do budúcna nemá s tým problém. Toto sú väčšinou tí zákazníci, čo sa znova vrátili po niekoľkých rokoch a pochopili, že vlastne keď si dá nejakú väčšie plochy doma, ako dobre je to náročnejšie, ale už má s tým akože doživotný pokoj, samozrejme. Tak... Je to vlastne také individuálne, teda podľa toho projektu, že či je to jedna stena a asi to závisí možno aj podľa tej techniky.
Samozrejme aj technika, záleží to od toho, či je to obývaný dom, či sú tam ľudia, či to treba nejak sa navzájom rešpektovať ako majstri s domácimi, to je jasné. Ako ideálne priestory sú tá novostavba, akože tam je to potom výrazne tie časy sú inakšie, že už netreba dávať pozor na to, netreba podlahy zakrývať, zalepovať a tak ďalej, že všetko má plus aj minus. Áno, jasné. Inak, drahí diváci, ak by ste mali záujem, môžete využiť aj naše služby malovania, napríklad v domácnosti alebo kancelárii, nebytových priestorov. Takisto ponúkame aj službu striekania technikou airless, napríklad do hal, alebo ešte máme aj na výber, že značíme podlahy vlastne čiarami, takže keby ste potrebovali do nejakého priemyslu, tak kľudne si môžete pozrieť na našej stránke efarby.sk. Čo je najobťažnejšie pri aplikácii týchto techník, San Marko? Čo je najobťažnejšie? No, ako po tých obliadkách sa môže stať to, že zákazník si vyberie nejakú úpravu, ktorá pôjde na stenu a nemá vhodný podklad. Takže toto sa stane to, že najhoršie je toto teraz prichystať ten podklad, až sa zákazník nevyplaší z toho, že treba niečo stierkovať, vyhľaďovať. Akože máme naozaj už techniku takú na tieto veci, že je to bezprašné, je to bezproblémové, nemusí sa zákazník bať, že bude mať znečistený celý interiér. Tak akože toto považujem za to najhoršie, že táto príprava podkladu. Kdežto v určitých technikách to není potrebné. Môže byť tá stena aj nehladká, nepripravená. Pokiaľ tam ide nejaká texturovaná, hrubšia 3D nejaká úprava, takže tam to zakrie, tam to nepotrebujeme. Ale na tie hladké, jemné úpravy, tam to samozrejme potrebujeme mať pripravené ako pekne. Tak dokonale. Tip-top, áno. No a ako veľmi sa priestor znečistí podľa toho počas tvojej práce? No takto, na to si celkom zakladám, ja osobne, že naozaj akože sterilne sa snažíme to zalepiť, aby nedošlo k takémuto nejakému znečisteniu, že naozaj aj po sebe, keď končíme akciu, vyčistiť, odlep, všetko zalepujeme, zakrývame. Takže myslím si, že nebola ešte sťažnosť tohto charakteru, že by sme niekde nechali bordel. Snažíme sa fakt urobiť maximum preto, aby ten zákazník mohol povedať, že mal som to urobené na kľúč, iba som prišiel, zasunul som stoličky, stôl, gauč a proste žil som, fungoval som, že nemusel som žiadne čistiace práce už prevádzať. Takže výborne, to znamená, že už aj keď niekde bývam a teraz si chcem napríklad v obývačke spraviť tú stenu alebo ten krb, týmito technikami San Marko, tak vlastne nemusím všetko odsťahovať alebo tak, že nemusím sa bať, že by sa niečo poškodilo počas toho. Nie, akože toto bežne robím, že je zariadený dom, celá domácnosť a potom ešte zistia, že na túto stenu by sa im niečo pýtalo, tak akože za zachodu žitia v domácnosti, akože proste to urobím a vybavené, vyčistené. Nikto sa nemusí nič báť, ale ako chcem znova sa vrátiť k tomu, že tá počiatočná cena, ktorá bola za tú prácu stanovená, je v tom zahrnutý tento servis. Že akože zákazník to na začiatku môže vnímať, že je to možno dosť, ale keď to má proste celý ten servis v tom započítaný a dotiahneme to všetko do konca, že on príde k prebraniu diela, je tam vyčistený sterilný poriadok, tak vtedy si povie, áno, za toto som zaplatil. Áno, určite, lebo teda nie všetci ponúkajú asi túto službu, že vlastne všetko je áno, je to také ako sterilné. Počúvam toto od zákazníkov, že niekedy v minulosti niekto niečo robil a tento servis nebol ponúknutý. A tak my sme na to zaťažení a fakt chceme tomu zákazníkovi dať taký servis, že úplne, že wow, až do konca. Tak super. Aká je životnosť takéto dekoratívnej steny, ktorú vytvoríš? No životnosť. Ja môžem životnosť povedať dozadu nejakých 16 rokov, čo sa si tomu venujem. Takže čo som urobil tieto diela 16 rokov dozadu, tak všetky diela, kde sa pohybujem, teda kde mám dosah,
tak tie proste existujú a není s nimi naozaj že nič. Pokiaľ sa mechanicky nepoškodia, tak akože ja si dovolím povedať, že to je normálne doživotné, hej? Že to je proste doživotná úprava na stene, o ktorú sa netreba nejako výrazne starať, naozaj len akože nejakou prachovkou s nej utreť prach, poprichadiť vlhkou handričkou, všetky techniky sú plne vodoumývateľné, takže netreba sa toho báť, že aj nejak výraznejšie vyčistiť. Takže super. A takisto aj napríklad na tých krboch? Áno. Na krby sa používajú tiež tieto všetky veci, čo používame na steny. No preto tie krby mám rád, keď robím nejaké travertínové úpravy, ktoré sa potom tieňujú, ktoré sa potom farbia rôznymi odtieňmi, že naozaj sa to dá akože predvídať to ohorenie, hej, časom, že pokiaľ sa nejako výrazne a často kurieva v tom krbe, tak sa zvykne to ohorieť. Hej. Takže ja už to tak nejako predbehnem, že už tam ako s tou patinou sa tak pohrám, že už keď takáto vec aj stane, že to odšmudí, odymí, že už tak, že to tam tak zapasuje. Ale akože dá sa to očistiť samozrejme. Akože keď sa s tým človek pohrá, tak naozaj sa to dá sa to odstrániť a zase je krb ako nový. Ako zodpovedá to vysokým teplotám krbovým, akože bez problémov, ale dosť ľudí, zákazníkov sa ma pýta, že akú teplotu to zniesie. Takže ako krby, naozaj v mojej fotogalérii je kopec krbov, s ktorými ako doteraz nebol žiadny problém. Že nič neprasklo, nepuklo, neodpadlo, takže vôbec sa toho netreba báť. Kľudne môžeme robiť krby vo veľkom štýle. Super. No a v prípade, že náhodou sa nám to nejako mechanicky poškodí, neviem, že ťukneme do rohu krbu, ja neviem, stolíkom alebo niečím, dá sa to opraviť potom? Áno. Pri týchto štrukturovaných hrubších omietkach je výhoda to, že dá sa to opraviť. Dokážem to opraviť, vždy zákazníkovi pri ukončení nechávam zo všetkých materiálov nejaké časti, ktoré mu ukážem, že nech si zaarchivuje, že keď sa za nejaký čas by sa niečo stalo, aby sme to vedeli akože nejako operatívne opraviť, vyriešiť, zamaskovať. Ale samozrejme sú aj techniky, na ktorých je opravu vidno. Hej. To vždy poviem zákazníkovi pri výbere na začiatku, pokiaľ si vybere nejaký typ, kde to je vidno, tak ho na to upozorním. Hej. Ale väčšinou si tí zákazníci dajú si poradiť. Dajú si poradiť, ale niekedy si nedajú. Zatiaľ som to neriešil, nejakú takú výraznú opravu, ktorá by to bola, ktorá by sa nedala proste opraviť. Vždy to nejako vyriešim. Super. No a čo v prípade, že napríklad už máme roky nejaký dekor, ktorý sa nám páčil, ale už je nejaký iný trend a chceli by sme si ho zmeniť. Dá sa to? Je to možné? Dá sa to možné. Dá sa to vyrobiť, dá sa to prerobiť. Pokiaľ sa zákazníkovi páči, že vymyslím si modelovú situáciu, že má nejakú 3D stenu, nejakú kamenného charakteru, vyrobenú, nejakú zapatinovanú na nejaký odtieň, časom sa rokmi sa zmenil dizajn, chce to prerobiť. Tento štýl môžeme zachovať ako je, ale iba celoplošne to dokážeme nazvem to prefarbiť na niečo aktuálne a znova má akože ožívaný interiér. A varianta B, keby to chcel úplne zničiť, samozrejme zasieťkovať, zasadrovať a znova ďalšie kroky. Takže je to úplne možné. Áno, bez problémov. A aká je cena takéto práce? No cena je rôznorodá. San Marco má rôznorodú škálu tých produktov, tak samozrejme aj každý produkt, tá aplikácia s ním je iná, takže tie ceny sú nastavené ináč. Aby som to vedel zákazníkom nejako zhruba zhrnúť, lebo každý je po tej cene, tak ako môže to začať na nejakých 40 eurách a môže to končiť pri nejakých 3D skalnatej stene až 150 aj viac, kľudne za meter štvorcový. Lebo však samozrejme je to náročnejšie, je tam viac materiálu a všelijakého možného pohyba, ktorý tam treba naaplikovať, aby sa dosiahol ten výsledný 3D efekt, ako fakt naozaj nejakého výrazného kameňa.
poviem príklad. Samozrejme, že sa to nedá porovnať. Čo je jednoduché, ako keď vytváraš vyslovene už niečo také. Áno, a medzi tým je kopec výrobkov, ak som toto rozmedzie povedal, tak medzi tým je kopec výrobkov, ktoré patria ku inej kategórie, akože finančné. Len ako som spomínal, ako netreba hneď robiť paniku z tej sumy, lebo treba si aj premyslieť alebo opýtať sa toho majstra, že čo všetko je v tom zahrnuté, že pokiaľ tam je kompletný ten servis od konzultácie, od dodávky materiálu, od aplikácie, potom po vyčistenie a odvoz samozrejme prebytku, ktorý ostal, tak akože tiež zákazník musí akceptovať nejaké sumy za meter štvorcové, hej, že nerobíme to tak, že to máme rozpoložkované. Máme sadzbu za meter štvorcový a v tej sume je zakomponované úplne všetko. Áno, je to proste taký istý štandard, že jednoducho je v tom všetko. Áno. A nemusí sa starať o nič, len jednoducho bude tam mať potom krásnu stenu. Len ako každému zákazníkovi to treba zdôrazniť, lebo keď niekto napíše, aká je suma za toto, pošle mi nejakú fotku, ja mu pošlem, tak on sa môže toho vylakať. Ako lepšie je si zavolať a opýtať sa, že čo v tom balíku služby je. Áno. Čo by si odkázal ľuďom, ktorí vlastne zvažujú, že vôbec či si to majú dať alebo nemajú dať tieto dekoratívne omietky San Marco? No ako tam sa nie sa čoho báť. Akože pokiaľ zákazník rozmýšľa, že či je to vhodné pre ňoho, není vhodné, alebo že či by sa to u nás bude dať urobiť, nebude sa dať urobiť, vždy sa to dá urobiť. Ako nestretli sme sa ešte s takou situáciou, že by to nebolo technicky možné. Aj keď je podklad možno zo zákazníkového pohľadu nevhodný, my to nachystáme, alebo vyberieme úpravu, ktorá je vhodná aj na ten jeho podklad. Proste vždy tomu prídeme na chuť, niečo vymyslíme. Takže ako zákazníci sa vôbec nemusia báť. Kľudne na efarby.sk do kontaktného formuláru napíšte svoje údaje a my sa vám ozveme a určite niečo vymyslíme. Áno, presne tak. Potom tu môžeme mať aj takých ľudí, ktorí by tu chceli skúsiť svojpomocne vytvoriť. Existujú aj také techniky, ktoré by dokázali zvládnuť, že nie sú zrovna nejako vyškolení? Myslím si, že áno. Akože sú tam také tie základné ako techniky, nazvem také štecové, nejaké štecové, čo väčšina ľudí aj si robí sama, ale môže sa stať, je to také 50/50, že to môže výsť, aj to nemusí výsť, lebo sa mi stane, že potom zavolajú, že či by som vedel s tým pomôcť, alebo že čo s tým urobiť. Takže ako treba si dobre zvážiť, že či sa to, alebo radšej trošku priplatiť, proste dať to majstrovi, nech to urobí na kľúč a mám to vybavené, mám z toho dobrý pocit, nemusel som sa špiniť, hotovo. To už závisí, áno, od človeka. Áno. V prípade, že ste takí domáci kutilovia a majstri a cítite sa na to, kľudne môžete využiť aj naše fotopostupy, ktoré nájdete na www.efarby.sk vlastne v našom blogu. Takže môžete to vyskúšať, ak sa na to cítite. Vieme ešte okrem realizácií, že školíš aj ďalších vlastne realizátorov tu u nás v eFarby na školeniach. Tak môžeš nám povedať, že ako to funguje alebo ako to vyzerá? No funguje, robí sa to všetko vo firme eFarby.sk. Je tam 8, 10 až 15 ľudí môže ísť na jedno školenie, podľa toho od záujmu a počtu uvoľneného priestoru. No a podľa toho sa teda vyhodnotí ten počet ľudí. No a akože čo sa týka technik, ako samozrejme sa začína tými jednoduchými technikami a keď čas dovolí, tak sa samozrejme dostávame až do tých zložitejších tých 3D úprav, ale to naozaj závisí od času, lebo ten čas je celkom taký na tesno, lebo trvá to 2 dni. Ale zvažujeme nad tým, že urobíme školenie číslo 1 a potom číslo 2, že budú akože začiatočníci a potom pokročili. Ale to je všetko v riešení.
Jasné. Dobre, teda tak ti ďakujeme za rozhovor, Marian, bolo to veľmi inšpiratívne. Ďakujem za pozvanie. A vy, milí diváci, ak máte teda záujem si vytvoriť takúto krásnu, luxusnú, dekoratívnu stenu od Mariana, tak neváhajte a určite sa mu ozvite na specialista@frb.sk alebo kľudne nás môžete kontaktovať aj na www.frb.sk, kde je formulár, ktorý stačí vyplniť. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a majte sa krásne. Ďakujem za pozvanie. Dovidenia. Milí diváci, ak sú medzi vami realizátori, ktorí by sa radi zdokonalili v týchto dekoratívnych omietkach San Marco, tak neváhajte a prihláste sa na školňa tu u nás v FRB.sk spolu s Marianom Markuliakom z decorinterier.sk. No, treba sa prihlásiť na frb.sk, je tam kontaktný formulár, vyplniť, zaslať a prihlásiť sa. Tešíme sa na vás. Majte sa. Sme FRB.sk, internetoví špecialisti na farby. Vypočuj si tento diel aj ako podcast na všetkých platformách.